Že by niekto z Rigy? Ahoj, Jana. Ty si ma podviedla, hej? Prepáčte, ja neviem, o čom hovoríte. Nevieš, o čom hovorím, hej? Nie. Na tom večierku, čo sme si dali dokopy? Na akom večer? Benefičný večierok. Aký benefičný večierok? No gala večer, čo bol minulý víkend. Ale ja som na žiadnom gala večeri nebola. Vy ste to. Prosím, si sa do toho nestarajte, okej? Pán Poznáte ho? Nie, v živote som ho nevidela. Čo boli tie SMS-ky s Tiborom? Aký Tibor a aké SMS-ky? Tibor s tým sixpackom, kozy, asi pol metra, takto. No, ja poznám iba Lukyho, žiadneho Tibora. Aký Luky zase? Tam je ešte niekto tretí? Nie, nikto tretí. Luky je môj, teda není môj... No, Jana, proste to je prosím ťa, jedno. nehraj to na mňa. Videl som vás, boli ste v parku. Ona nie je Jana? Prosím vás. To je Jana. Viem, kto je snad Jana, nie? Ja prísam, že nie som Jana, vy ste si ma asi pomýlili, ale to nevadí, to je úplne v poriadku, len ja som Renáta, vy Jasné. ste... Mám zavolať políciu. Počkajte. Ja nie som na geologickej 3?